Ahojte, po videu o check-ine a o nastavení hĺbky ste sa ma viacerí pýtali, že keď sa zabudnem spýtať alebo neviem, ako mám nastavenú hĺbku, či od vodnej hladiny alebo od kilu, ako si to zistiť. A jedna z možností je, ako navrhol v komentároch Boris, olovnicou, alebo potom taká tá druhá možnosť praktickejšia je, idem k nastaveniam prístrojov, každý výrobca to má trošku inakšie, mne teraz píše hĺbku 10,0, 9,9 metra, idem do menu, nastavenia máme BNG, každý ten výrobca, ako hovorím, to má trochu iné, ideme calibration, boom, depth, hĺbka, depth offset 0,4 metra, keď si to otvorím, tak je to plusová hodnota, to znamená senzor mám niekde tu a ukazuje mi to, povedzme, o tých 40 cm viacej, čiže povedzme, že vodnú hladinu. Ak by som tam mal mínusovú položku, tak mi to bude, že senzor a meria mi niekde odtiaľto, čiže mi to bude, povedzme, že od kilo merať, koľko si nastavím. Ale plus a mínus, od toho viem, že či ten senzor ukazuje nahor alebo nadol. Ak mi to ukazuje od kilu, tak keď príde a zobrazí displej 0, príde náraz, a keď to ukazuje takto, ako to mám nastavené ja, tak mi sedia údaje hĺbkové s mapou a ukazuje mi od vodnej hladiny. Vidíme sa zajtra.